Vojna v Sýrii trvá už 6 rokov a vlastne stále ide do tuhého. Chemickými zbraňami, presnejšie smrtiacím sarinom, zaútočil na vlastných ľudí sýrsky prezident Bashar Assad. Americkému prezidentovi Donaldovi Trumpovi je to celkom jasné. A Assadovi poslal na oplátku zo svojich lietadlových lodí 59 tomahawkov, aby rozprášili jeho leteckú základňu Shayrat. Islamský štát medzitým zorganizoval dva krvavé bombové teroristické útoky v Egypte. Zomerli tam desiatky ľudí. O čo sa to v Sýrii vlastne hrá? Čo znamená nečakaný Trumpov útok na Asadove pozície? Čo na to hovoria spojenci Asada, teda Moskva a Teherán? Bojuje sa tu stále proti islamskému štátu? Budú jeho teroristi teraz útočiť vo svete viac, keď v Sýrii strácajú pozície? O tom všetkom sa pobavíme dnes tu v štúdiu s analytikom Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku Dušanom Fischerom. Dušan, dobrý deň, vítajte u nás. Pekné poludne. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Najprv k tomu piatkovému neočakávanému útoku Donalda Trumpa na sýrske pozície 59 tomahawkov. Čo to vôbec znamená, ak samotný Donald Trump v podstate celý čas aj počas svojej volebnej kampane hovoril, že on sa v Sýrii na rozdiel od Obamu angažovať nebude? Treba jasne pomenovať tú situáciu, že to nie je angažmán taký, aký spomínal Donald Trump možno počas kampane. On keď hovoril, že je proti tomu, aby sa Američania zapájali v Sýrii, hovoril to v roku 2013, tak on si skôr predstavoval takú tú veľkú intervenciu, aha, typu Afganistan, alebo priamo Irak. Inváziu. Hej? Presne tak, že viac inváziu. Toto bola operácia, kde prakticky neriskoval nič. To bola operácia, kde neboli vlastne v sádzke žiadni americké občania. Bol to jednoducho presne, precízne stanovený útok raketami, ktoré sú navádzané GPS-kou, čiže to bol presne jasný signál Asadovi, že jednoducho Američania nebudú tolerovať použitie chemických zbraní, a druhý odkaz bol taký, že vlastne v Bielom dome nová administratíva a Trump sa chcel trošku na tom svetovom divadle predstaviť trochu. No. Mm-hmm. Rozumiem tomu. Hneď sa dostanem aj k tým chemickým zbraniam, aj k tým ostatným veciam, ale myslíte si v tomto momente, že to bol skutočne len takýto útok, že ad hoc, že urobím to, jednak vystraším Asada, dám nejaký odkaz Teheránu, Moskve a zároveň sa uvediem ako nový prezident Spojených štátov aj v tejto vojensko-geopolitickej scéne, alebo teraz by sme mali očakávať ďalšie podobné útoky, či už raketami Tomahawk, alebo povedzme nejakými leteckými silami? To je veľmi dôležitá otázka. Možno ja by som ešte pridal k tomu Teheránu a k tej Moskve ešte možno Pyongyang, Severnú Kóreu, to bol ďalší signál. Jednoducho, že tá zahraničná politika začne byť trošku reaktívnejšia. Tým, že tam vyslal teda svoju loď, tam teraz vysiela samozrejme ku Korejskému polostrovu svoje lode. Ja myslím, že nedôjde k nejakej veľkej intervencii v najbližších možno mesiacoch. Uh-huh. Dôležitá otázka bude, že ak sa takýto nejaký útok zopakuje, že čo teda Trump spraví, pretože sa dá očakávať tými chemickými zbraniami alebo v podstate aj barelovými bombami, ktoré Assad zhadzuje na pravidelnej báze. Treba povedať, že tento chemický útok bol najhorší od roku 2013, kedy vlastne Assad prekročil tú červenú čiaru, ktorú si stanovil Obama, ale teraz vlastne Trump zareagoval, ale tie barelové bomby tam padajú pravidelne, takže to je trochu cynický pohľad na to, že vlastne na tie chemické zbranie reagujeme, ale pretože to je naozaj ostrašujúce a tie barelové bomby nie. Takže vlastne tá otázka sa vlastne natíska, že čo sa stane, ak Bashar al-Assad znovu zautočí alebo príde, dojde k nejakej odpovedi na ten americký útok. Len pre tých z nás, ktorí veľmi nerozumejú tej terminológii, barelová bomba, veľmi jednoducho vysvetlíte barel dosah. Je vlastne, no vieme si predstaviť hociaký barel, veľký súd, ktorý je naplnený proste okrem výbušnín, sú tam sklo, klince, je to naozaj jeden z najotrasnejších spôsobov. Čiste teroristický systém zabíjania. Ktorý po výbuchu tá barelová bomba má spôsobiť čo najväčšie škody na ľudských životoch. Rozumiem. A teraz späť k tomu, že Donald Trump, to teda a jeho administratíva, jeho generáli to vidia jasne, útočil Bashar Assad. Naopak z Moskvy aj od ľudí Bashar Assada počúvame, že to nie, že to práve keď Assad bombardoval tých svojich oponentov, v tomto prípade teda akoby partizánov, ktorí proti nemu zas vedú vojnu, čo je zas iná vojna ako s islamským štátom, povedzme tí rebeli, takže tam trafil ich nejaké sklady, kde práve mali oni chemické zbrane. Tak prečo Američania sú si tak istí, že to nie je pravda, že priamo Assad tie chemické zbrane zhadzoval? No to nie sú len Američania, sú tam Francúzi, Veľká Británia, tí sú vlastne na strane spojencov svojich, a jediný, kto tvrdí naozaj, že to nebol Assad, tak sú členovia Assadovej vlády, alebo teda členovia parlamentu. Je to Rusko, jeho najväčší spojenec v regióne, a Irán, ďalší spojenec v regióne. Takže
To vyšetrovanie stále pokračuje, alebo teda neviem, či vôbec ešte začalo, ale to je ten, tým cieľom vyšetrovania je zistiť a na 100% teda potvrdiť, že to bol Asad. Tie dôkazy sú, len sú utajnené samozrejme a počas toho vyšetrovania pravdepodobne sa nejaká časť toho odhalí, aby teda Američania si mohli urobiť krejde pred svetom a zdôvodniť prečo to spravili. A ja, tak, presne tak. A ja naozaj verím, že ani Donald Trump naozaj by nebol na takej šialnej úrovni, že by jednoducho zautočil na Sýriu, len tak, bez toho, aby naozaj nemal tie dôkazy v ruke. No, ďalšia vec je, ale to už ste spomínali tak len veľmi čiastočne, na tú leteckú základňu Šajga teda síce zautočil 59 tomahawkami, neskutočne presné a ničivé zbrane, no ale v princípe veľa škody Asadovi nespôsobil, dokonca tamojšie mediálne správy boli krátko po útoku, že z toho letiska znova štartujú nejaké jeho stíhačky. Áno, tak potom o čo išlo? To bola pravda, že vlastne v ten deň alebo deň potom naozaj začali z toho letiska štartovať lietadlá. V prvom rade sa jednalo presne o precízny útok, čiže išlo o to, že zasiahnuť na tých konkrétnych miestach. Bez veľkých civilných strát a vlastne nespôsobiť obrovskú škodu. Jednoducho bol to v prvom rade politický a zahranično-politický signál. Rozumiem tomu. Dobre, tak sa teda posúme ďalej a pozrime sa na to aj z tej druhej strany, že tento útok, už bez ohľadu na to, aký bol, aspoň navonok sa zdá, že ochladí vzťahy medzi Washingtonom a Moskvou, aj keď tie vzťahy ešte vlastne ani neboli poriadne nadviazané, myslím tým teda samozrejme za účinkovania nového amerického prezidenta. Ruský premiér Medvedev povedal, že po tých útokoch sa Amerika dostala na pokraj vojenského stretu s Ruskom. No a to je tiež taký paradox, pretože vlastne Trump od svojej volebnej kampane vysiela v podstate len pozitívne signály smerom k Moskve. Čo znamená teda toto? No a ešte treba pripomenúť aj, že na domácej scéne sú vlastne Trumpovi ľudia stále pod vyšetrovaním FBI a rôznych komisí, výborov proste kvôli vzťahom, ktoré mali s Ruskom, či už počas kampane, alebo po zvolení Donald Trumpa, alebo po jeho inaugurácii. Teraz vlastne v týchto dňoch by mal navštíviť minister zahraničných vecí Rex Tillerson Moskvu a stretnúť sa vlastne s Sergejom Lavrovom a to bude vlastne taký prvý, nielenže nejaká príležitosť vlastne vytvoriť tie vzťahy oficiálne, na oficiálnej báze medzi Moskvou a Washingtonom, ale zároveň ukázať, či Donaldova Trumpova administratíva dokáže využiť toto momentum a či dokáže vlastne zareagovať a povedať tým Rusom, že Bašar al-Assad je diktátor, je to váš spojenec a my sme vlastne mu ukázali, že jednoducho chemické zbranie nebude používať, tak na to zareagujte ako chcete. A toto bude vlastne takým prvým testom zahranično-politickým, nielen Donalda Trumpa, ale samozrejme Rexa Tillersona, ktorý nemá v podstate žiadne diplomatické skúsenosti, je to človek, je to šéf Exxonu bývalý, ktorý síce s Ruskom dokonca spolupracoval, ktorý dokonca dovolil Rusom ťažiť v niektorých územiach. Presne takže tak. Vlastne bude to na tej vlastne verejnej scéne, ktorú vidíme my, tak možno hovoriť o nejakom ochladení, ale ja si myslím, že keď sa stretnú za zatvorenými dverami, iné, tak si myslím, že sa dohodnú na niečom. Lebo možno niektorí ľudia majú pocit, že ten Trump to chystá tak, že aby boli priatelia s Putinom, že aj keď teraz sa ukazuje, čo z tej jeho kampane vlastne dnes pôsobí veľmi zmetočne, vtedy obrovská kritika Číny, dnes hostenie čínskeho prezidenta, úplne oslavné reči na adresu či dokonca ten útok sa stal predsa, nie? Počas návštevy toho čínskeho lídra. Čínsky líder vlastne, Xi Jinping vlastne mal príležitosť vidieť, ako funguje rozhodovanie v Trumpovej novej administratíve. Minimálne lajkovi, ktorý sa na to díva navonok a trošku sa pozerá na tú zahraničnú politiku, to hovorí, že on to odobril, že áno, choďte do toho, v pohode, však som tu s vami. V podstate áno, ako nedošlo k nejakému zrejmému verejné vyhlásenie, napríklad Bezpečnostnej rady OSN, ktoré teda je Čína stálym členom. Áno. Ale v podstate vidieť, že Trump sa ako keby učí v tej zahraničnej politike, že čo sa dá robiť, aké sú jeho možnosti. A je vidieť vlastne aj ten vplyv, oslabený vplyv Steve'a Bannona a ďalších ľudí, ktorí sú vlastne, ktorí boli skôr takí idealisti, áno. A ktorí boli akože taká zvláštna skupina tých ľudí v tom zahraničnom politickom establishmente. A odtedy, čo došiel HR McMaster, nový poradca pre národnú bezpečnosť, jednoducho Bannona vyhodil z tej, to sa hovorí, že principal committee, či to sú tí ľudia, ktorí sú najbližšie k prezidentovi. No a vlastne on ho teda vyhodil a je vidieť, že už naozaj, že sú to generáli, ktorí vlastne reálne Donaldovi Trumpovi radia a nie sú to nejakí politickí ideológovia. Bolo to vidieť na tej fotografii z tej miestnosti, kde presne americký prezident sleduje ten útok, ale Bannon už nesedel vedľa neho, ale presne. Kde si vzadu. Dokonca čo je tiež dokonca, také hra dokonca, symbolická. Určite a dokonca vlastne bolo vidieť, že
že Bannon a HR McMaster si nevideli vôbec na seba. Takže to bol aj možno taký symbolický krok. No len aby sa to Trumpovi nevrátilo, lebo akoby zoštandardneval tú svoju politiku, pričom voľby vyhral práve na opaku. Na takom tom neštandardnom prakticky pôsobení. Každý prezident hovorí o tom, že chce byť americkým prezidentom v prvom rade a každý prezident sa chce stiahnuť zo sveta. Barack Obama vlastne postavil celú svoju kampaň, aj primárkovú kampaň v roku 2008 proti Hillary Clintonovej, ktorá hlasovala za vojnu, za intervenciu v Iraku a potom schválil vlastne najväčšie vyslanie jednotiek do Afganistanu. Tesne potom, čo dostal Nobelovú cenu za mier. Takže ono, tá realita je niekedy iná ako tá politická kampaň. A preto ešte jedna čiastková otázka k tejto téme. Putin s Ruhaním, teda Kreml s Teheránom sa vyjadrili v podstate spoločne, že na ďalšiu americkú, teda v reakcii na ten útok, na ďalšiu americkú agresiu už budeme reagovať. A ja sa pýtam, že ako môžu na to reagovať? Čo to znamená takéto polovýhrášky naspäť? Tak nemôžu asi reagovať na Američanov priamo, pretože Američania teda majú nejaké jednotky v Sýrii, ale nemajú tam žiadne základne ani nič, takže ťažko by zareagovali vlastne v tejto proxy vojne nejako na tie americké základne a skôr budú útočiť intenzívnejšie na skupiny, ktoré sú podporované Američanmi. Aha. Takže je dosť možné, že začnú útočiť viacej na Kurdov, je dosť možné, že začnú na tú umiernenú opozíciu, ktorú Američania chcú podporovať. Mm-hmm. Takže skôr si myslím, že v tomto smere a že vlastne posilnia tú pozíciu Bashara al-Assada, pretože to je pre nich najväčší spojenec v regióne. Neexistuje, aby teraz, keď sa chystá G7, teda spolu aj s Trumpom tlačiť na Moskvu, aby sa vzdal toho spojenectva. Neexistuje, aby dokázali ho presvedčiť? Ťažko povedať, to by som naozaj... Lebo oni sa vyjadrili teda jasne, nová Sýria nie je možná zásadom. Uh-huh. Naopak, Kreml, Teherán, iba zásadom. Ale z tej Ameriky vlastne vychádzajú v podstate aj, boli sme teraz svedkami toho, že po tých nedeľných show politických vychádzajú keby také rozpolné vyjadrenia, kde jedna skupina administratívy Donalda Trumpa tvrdí, že proste musí to byť bez Asada, že Asad musí byť odstranený čo najskôr. Mm-hmm. A zase druhá polovica tvrdí, že OK, z krátkodobého hľadiska Bashar al-Assad je stále prezidentom, takže bude treba, aby bol súčasťou toho riešenia. No lenže problém je to vysvetliť Sýrčanom, z ktorých polovica je vysídlená, kde máme stráty vo výške, v 100 tisícoch v podstate. 3 milióny detí sú mimo svojich domovov, vlna utečencov, takže tam je naozaj problém presvedčiť tých Sýrčanov, aby vlastne akceptovali to, Asada. Že Asad bude súčasťou riešenia. Treba pripomenúť, že pred 6 rokmi toto všetko nezačalo ako vojna proti Islamskému štátu, ale ako občianska vojna medzi opozíciou a veľmi nefér občianska vojna. Presne tak. No, ale ako je to vôbec teraz s Islamským štátom teraz na tých územiach Iraku a Sýrie? Proti komu sa tu vlastne bojuje? Američania majú v podstate také dve veľké stratégie a potvrdila to aj Nikki Haley, americká veľvyslankyňa pri OSN, ktorá hovorila, že to je sklbiteľné, že môžete naraz bojovať proti Daiš a môžete naraz bojovať proti Asadovi. Okay. Teraz to vyzerá tak, že vlastne tá koalícia, ktorú spustili Američania v Iraku a v Sýrii, v podstate funguje, tie nálety obmedzujú územie, na ktorom pôsobí Daiš, ale teda potom samozrejme máme útoky, ako napríklad v Egypte, kedy sa Daiš potrebuje si zvyhnúť nejakú svoju kredibilitu, mm-hmm. tak vlastne začne útočiť mimo svojho územia. Dobre, ale fakt je ten, že jeho pozície, sila a schopnosť viesť nejaké ucelené akcie je obmedzená. Myslím tým teda Dajšu islamského štátu. Na úrovni Iraku a Sýrie sa stále obmedzuje, áno. Dobre. No a to je vlastne aj tá moja posledná otázka. Ak vidíme cez víkend dva koordinované útoky v Egypte na kopských kresťanov, čo už same o sebe je veľmi paradoxné, pretože tie ciele sú minimálne v tej krajine veľmi, veľmi známe. To znamená, že možno by sa dali nejak ochrániť, ale to ja nechcem polemizovať, prečo ich neochránili, prečo áno. Ale ak teda toto Daesh dokáže, teda islamský štát a zorganizuje takéto dva útoky, zabije pritom, hádam, 50 ľudí, ďalšie desiatky zraní, znamená to, že čím sa bude viac obmedzovať ten jeho priestor na území Sýrie a Iraku, tým viac môžeme čakať jeho teroristické výpady jednak na Strednom a Blízkom východe, ale takisto aj v krajinách Európskej únie? Vo veľmi zjednodušenej odpovedi áno. Daesh si bude potrebovať zvyšovať kredibilitu a vlastne nalákať stále nejakých bojovníkov po celom svete prakticky, aby musieť využívať útoky na svoju propagandu. Takže budú takéto útoky podľa mňa budú nasledovať. Správne si poznamenali, že jednoducho tie útoky mali byť očakávané. Je to 10% menšina, ktorá v Egypte je pravidelne, na ktorú je pravidelne útočené. A vlastne posledné správy ukazujú tak, že naozaj tí kopskí kresťania sú
nahnevaný na vlastne na štát, že nedokázal takéto niečo spraviť vlastne v jeden z najväčších kresťanských sviatkov v kvetnú nedeľu, že vlastne si nechajú takéto obtvorené útoky vlastne vo svojom štáte spraviť, a vlastne to je neschopnosť súčasnej garnitúry v Egypte vlastne ochrániť svojich obyvateľov tým, že sa tam stále viac a viac aktivizujú takéto jednotky, či už Daesh, alebo teda jednotky im podobné. Rozumiem. Posledná veta, aj z pohľadu tohto, teda tých zahraničných operácií Daeshu, Islamského štátu, aj z pohľadu tej situácie na územiach Sýrie a Iraku, aké odhadujete tie najbližšie týždne, mesiace, čo sa bude diať? To je veľmi ťažko odhadnúť v týchto prípadoch. Ťažko by sme nejaký zásadný prielom asi čakať nemôžeme. Si minulý týždeň povedali, že vlastne takýto útok bude v tom Egypte. Takisto tá stratégia, či už z Ameriky, alebo niektorých vlastne ich spojencov v tej globálnej koalícii, k nejakému veľkému zlomu určite nepôjde. Je to boj naozaj na dlhé mesiace, ak nie roky. Budeme to sledovať, dúfam, že aj spolu s vami. Dušan, analytik Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, Dušan Fischer, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste boli, a príjemný deň. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Dovidenia.